za dar spoločníkov. Sme vykonili kus práce. To je vďaka vám, že ste priložili ruku k dielu. Poďte, pomodlite sa so mnou, pretože nielen práca a zábava sú zmyslom života, ale i modlitba. V nej sa rozprávame s Pánom. Pane, prosím, nech ohnívá. A sladká moc svojej lásky uchvatí ho dušu a otrhne ho od všetkého, čo je tu pod nebom. Aby som zomrel z lásky tvojej lásky, ako si ty zomrel z lásky mojej lásky. Viete, bratia, v modlitbe spoznávam Pána a zároveň nachádzam seba samého. Náš život je ako rúža. Má trenie, ako nedáhká cesta k spáse, no na konci nás čaká krása, ktorá sa podobá kvitu. Je krásne poznať Pána a zároveň seba samého. Ja už viem, čo znamenajú Pánové slova. Oprav môj dom. Áno. V každom z nás je Boží dom, chrám Ducha Svätého. A tento chrám treba očistiť od hriechu, aby bol obydlím hodným hostiam, ktorý prebýva v našom vnútri. Zomreli sme a narodili sme sa v poznaní láske, poznaní a krása. Máš pravdu, vstúpili sme s tým do svetla, bo sme spoznali Boha. Roky ubiehali a František prijímal stále viac ľudí, ktorí chceli spoznať Boha. Učil ich, modlil sa s nimi, nabádal ich pokajmu a ukazoval im, čo všetko dokáže Pán. Medzi nimi prišiel ďalší brat Egidio, s ktorým sa František vydal na prvú misijnú cestu. Neskôr so svojimi 11 spoločníkmi sa vydal na cestu do Ríma za pápežom, aby schválil žitie ich malého spoločenstva. Set me your father, Lord.
požiadal o schválenie žitia môjho malého spoločenstva v chudobe a pokáni. Je ti dúfam jasné, Františe, že vaše spoločenstvo nemôže schváliť len tak. Čo tvoje spoločenstvo prináša pre cirkev? Čo prinášate ako spoločenstvo pre cirkev? Vaša svetosť, neprinášame nič. Chceme žiť tak, ako žil Ježiš Kristus. V chudobe, pokore a pokáni. Chceme milovať lásku, ktorá nie je milovaná. Ak je tomu vážne, tak ako hovoríš, myslím si, že nie je dôvod na to, aby som vaše spoločenstvo nespájal. Dobrorečte Bohu a choďte, kažte ľudu pokánie. Ďakujem, vaša svetosť. Žiadam vás ešte o požehnanie pre dlhou a namáhavou cestou späť do Assisi. Bratia, pápež nám povolil žiť v spoločenstve a kázať vedú pokánie. Teraz nás čaká ešte dlhá a namáhavá cesta domov. A potom môžeme začať život, ktorý sme zasvetili Bohu. Sláva! Klára, chceš naozaj oddať svoj život Bohu? Chcem, František. Čo mám urobiť preto, aby som sa stala služobnicou Pána? Stačí veriť a milovať Boha. Oddane mu slúžiť. Hlásaj meno Pánove každému, koho stretneš. Zavolaj ďalšie sestry a založte si svoje spoločenstvo. Prijímajte nové sestry a hlásajte meno Pána každému, koho stretnete. Ďakujem, František.
toto nie je ani miesto, ani čas na spievanie. Obzvlášť chválime brata Slnko, ktoré pre nás osvetľuje deň a je krásne, žiarivé, lesknúce sa. Nesie v sebe tvoje znamenie. Buď pochválená, môj pane, aj sestra Luna a hviezdy. Stvoril si ich na nebi jasné, vzácne a pekné. Buď pochválený tiež, brat Vietor, nebo a oblaky a hlina a každý čas, v ktorom dávaš podporu svojim stvoreniam. Buď pochválená tiež, môj pane, sestra voda, ktorá je veľmi užitočná, skromná, vzácna a zdielna. Buď pochválený tiež, môj pane, brat oheň, ktorý osvetľuje noc a je pekný, hravý, mohutný a silný. Buď pochválená tiež, môj pane, sestra, naša matka zem, ktorá nás drží, vládne nám, plodí mnohé plody s farebnými kvetmi a trávu. Buď pochválený, môj pane, skrze tých, ktorí odpúšťajú pre tvoju lásku a znášajú choroby a súženia. Blahoslavení tí, ktorí ich budú snášať v pokoji, lebo tebou budú korunovaní. Buď pochválený, môj pane, za sestru našu telesnú smrť, pred ktorou žiaden žijúci človek nemôže utiecť. Beda tým, ktorí umierajú v smrteľných hriechoch. Blahoslavení tí, ktorých nájde Pán vo svojej najsvätejšej vôli. Im druhá smrť neurobí zle. Chváľte a blahorečte môjmu Pánovi. Ďakujte mu a slúžte mu. Slúžte mu s veľkou pokorou.
Postávame k večnému životu.